technikou a je to všetko veľmi interaktívne. Dobré ránko, Martinka. Veľmi ti to slúži dnes. Dobré ránko do Bratislavy. Áno, my v Banskej Bystrici sa takto zabávame s vedeckými hračkami. Nie sú to hociaké hračky, ale aj hračky, ktoré vyhľadávajú aj dospelí, najmä hlavolami. A nám už prišli porozprávať do nášho štúdia o týchto vedeckých hračkách a výstave vedeckých hračiek naši ranní hostia. Je to pani Beata Pôbišová, predsedníčka občianskeho združenia Vedecká hračka. Dobré ráno. A pán dobré ránko. A pán Andrej Baláš, ktorý je lektor a správca výstavy vedeckých hračiek. Dobré ráno. Pani Pôbišová, tieto vedecké hračky sú naozaj veľmi zaujímavé. Môžeme si ich tu vlastne prezrieť. Na akom princípe fungujú, aby sme mohli rozvíjať tú našu tvorivosť a dôvtip? Princíp každej hračky je vlastne v niečom inom. Jedno však majú vedecké hračky spoločné. Sú to hračky ako všetky iné. Bežné, dobré a kvalitné, ktoré dostať v našich obchodoch dneska už čoraz menej, žiaľ. Ale majú jeden atribút proti bežným hračkám navyše, a to je, že nejakým jednoznačným, jasným spôsobom približujú vedecké poznanie. Nejaký konkrétny prírodný fenomén, či už je to kmitanie toho ďatlíka, teda z oblasti mechaniky, alebo kývavý pohyb po naklonenej rovine toho sloníka. Alebo je to z optiky kaleidoskop. Alebo je to z akustiky niektorý, či už xylofón, alebo takáto krásna hračka. Zase je tam rozpohybovaný nosáčik, to je tiež z mechaniky. Alebo interiérové predmety, trebárs aj z termiky. Takže každá hračka približuje niektorý konkrétny prírodný fenomén. A potom na našich výstavách je aj popísaný v tom manuáli ten background prírodovedný. Cieľom vášho občianskeho združenia je založiť také centrum vedeckých hračiek v Banskej Bystrici. Aké by to centrum malo byť? Naše slovenské centrum pre hru a hračku alebo centrum hier a hračiek si vieme predstaviť veľmi krásne, teda jednakže hravé, ale jednakže vzdelávacie voľnočasové zariadenie, v ktorom by sa aj podučili tí, ktorí sa v bežnom živote môžu venovať hračke, ale aj rodičia, aby sa na našej stálej výstave vedeckých hračiek, ktorá tam bude, táto interaktívna výstava samozrejme súčasťou, aby sa zahrali všetci návštevníci do vôle, bez rozdielu veku a tak ďalej. Proste každý návštevník si na tej výstave nájde svoje. Ale tiež tam chceme sústreďovať literatúru a znalosti týkajúce sa ľudonómie a sprístupňovať ich iným. Máme vysokú ambíciu, chceli by sme možno koordinovať výskum, ktorý v tejto oblasti na Slovensku už by mal konečne začať prebiehať. A chceli by sme participovať za Slovensko aj v medzinárodných inštitúciách, pretože kultúra hry sa nejak dostala na okraj. Tie plány sú naozaj úžasné. Ja vám držím palce, aby vám vyšli. Viac nám už o výstave povie pán Andrej Baláš. Čo všetko tam návštevníci Banskej Bystrice alebo aj Banskobystričania môžu vidieť a vyskúšať? Nachádzame sa na Kukučinovej ulici 8 v Dome techniky. Sme na ploche približne 60 metrov štvorcových. Nachádza sa tam viac než 120 kusov alebo typov hračiek, hlavolamov a hier. Takisto tmavá komora a biely koberec pre najmenšie deti. Ja vám teda ďakujem, že ste prijali naše pozvanie do raného